zboru, ktorého útočisko je v Trstenej. A to je presne tu. Dostala som pokyn, aby som natočila video o tom, ako sa zbaliť na tábor. No, nebol to môj nápad, ale poňala som ho a tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tum turum tum tum turum tum tum tururu tum turum. Tak dobre, neviem robiť počítačové efekty. Takže som chcela povedať, netuším čo. Rada číslo 1. Nebaľte sa do igelitky. Rada číslo 2. Nebaľte sa do kabelky. A to si sa do toho vošla? No jasné, že? Nevidíš? Aj spacák ti tam vošiel? Aj karimatka? Ups. Rada číslo 3. Nebaľte sa do kufra. Sami asi zasekli kolieska. Že by? Sme v lese. No, sami zasekli. Čo mám robiť? Krásny táborový sprievodca. Zmokol, je poškrtaný, pokrčený. Vidno, že je to scout. Všetko prežije. Čo si vziať na tábor? No, takže v prvom rade možno by sa vám zišiel spacák. Ale viete čo, ak ho nemáte, nevadí. Iba zamrznete. Potom máme karimatku, ale ak chcete, zoberte si madrac. To vlastne výber nechávam na vás, ale tak karimatka je karimatka. To je také viac skautské. Kari korenie, karimatka. Vyšli by sa vám topánky. Ak nejdete robiť bosé nohy, celý tábor. Kanady, botasky, tenisky, číny, prezúky, šľapky, kroksy. To všetko vám premokne. Vravím z vlastnej skúsenosti. Takže gumáky. Hlavne nepodceňujte ponožky. Toto je môj pytlík s ponožkami, nič iné tam nie je. Ponožky sú najdôležitejšie. Hlavne keď prší. Potom sa vám zídu vreckovky. Tu pôjde umelecký záber na vreckovky. Všetky tie hygienické potreby. Ja som to vyriešila ako správny scout. Dala som si šampón a sprchový gel do 2 maličkých fľaštičiek. No povedzte, nie je to lepia. Dobre, tak zubnú kevku si hádam vezmete. Dúfam. Beriem si leukoplasty, pretože leukoplastov nikdy nie je dosť. Nebudem robiť reklamu. Baterka. Baterka je veľmi dobrá vec. Zíde sa pri veľa vecí. A ak nemáte baterku, tak si požičiate od niekoho baterku, keď mu poviete: požičiaš mi prosím baterku. Dá sa aplikovať na všetky veci v ruksaku. A ten takto vám ju požičia, ak máte večer stráž, ale radšej si vezmite svoj. Požičiaš mi prosím hoci čo iné, čo som si nedala do ruksaka. Požičiaš mi prosím celý ruksak. To tvoje tričko je mi veľké. Beriete si veľa oblečenia, aj teplého, aj keď je to leto, lebo viete, že večer nie je až také leto ako cez deň, lebo cez deň je väčšie leto ako v noci. A potom si vezmite ďalší malý ruksak.
Do toho malého ruksaku si vezmete ešte menší ruksak a do toho ešte menší a menší a menší, až nakoniec budete mať... Nie, vezmite si menší ruksak, ktorý si vezmete na túru alebo na výlet, alebo neviem, kde. Zjede sa to, lebo tak čo zo 75 Spadol mi ruksak zo skrinky. Čo je taký ťažký? Mám v ňom dážnik. Áno, scout je vždy pripravený a nosí dážnik. Tuto. Stoj. Tuto mám fóliu pod podsadu. Teda pod posteľ v podsade, tam si vyložím veci a budem ich tam mať, aby mi do nich nevošli myši a pavúci, lebo nie, že by som sa ich bala, ale čo ak ma zjedia. Nebojím sa. Uteráky. Uterákov nikdy nie je dosť, čo som zistila potom, ako som sa pekne išla vysušiť a niekto tam prišiel s kýbľom a oblial ma aj s uterákom. Uschla som na slnku. Plavky sú dôležité, pretože keď nemáte plavky, tak nemáte život. Napríklad. Ty kokšo, vôbec neviem, čo mám hovoriť. Nevadí. Máme napísané v táborovom sprievodcovi, že si nemáme brať zbytočné jedlo. Ani elektroniku. Je nádherný zápisník. Nádherné pero a ceruzku. Kuchyňa, na to som zabudla. Vidíte, kebyže vám to nepoviem, nemali by ste z čoho jesť. Takže skauti, normálni skauti, aj keď žiadny skaut nie je normálny celkom, ale to nevadí. Skauti si nosia normálne ešus. Ešus je super vec, fakt je super vec. Vyzerá takto, teraz tam hodím prvý obrázok z Google, ktorý som našla. Toto je ešus, hej, no, dobre. Takže ja si ešus nenosím, pretože ho nemám. A namiesto neho používam tento krásny mini hrniec, v ktorom doma ohrievame mlieko a do ktorého sa zmestí viac ako do ešusu, takže sa mi ujde viac jedla a potom som najedená. Vidlička, lyžička. Ľudia, alebo aj nie ľudia, si nosia spork. To je proste kombinácia tých dvoch. Vyzerá to nejako takto. Čo ak stretnete medveďa a nebudete ho mať čím zabiť? Nie, nezabíjame medvede. Sme skauti, sme dobrí. Skaut je ochranca prírody a cenných ľudských výtvorov, 6. skautský zákon. Pohár. Nie podceňujte pohár. Neberte si príliš malý pohár, budete si musieť 2 razy chodiť na čaj. Berte si pekný pohár. A preto ja si beriem tento detský pohár, ktorý je nádherný. Spadol mi ruksak! Na akého šľaka som ho odtiaľ vyberala. Prší plášť. Nejdem ho rozkladať, pretože som ho zložila do takejto podoby najmenšej, akej dokážem, takže je zagumičkovaný, prosím pekne. Fľašu. Fľašu na vodu, keď pôjdete dakde, tak to je dobré mať, lebo keď dakde pôjdete, tak budete smední a nebudete mať z čoho piť, lebo ste si nevzali fľašu. Jedine, ak použijete baterkovú praktiku, ale väčšinou si ľudia nenosia fľaše, tak to radšej si dávajte na to pozor. Rozprávam potichu a nie je ma počuť! Inak, pišťalka je celkom dobrý vynález, hlavne keď máte nočnú stráž a rozviaže sa vám. Idem ju zaviazať na ambulančný úzol. Som najšikovnejšia na svete. Takže ako by som vám to... Zabudla som vám povedať, že tam zoberte mydlo na pranie. Lebo... Fakt, treba ho. Iba vám poviem inštrukcie. Na spodok ruksaka ide spacák, pretože spacák vyťahujete posledný, teda ak nie ste takí leniví vybaľovači ako ja a prídete dakde a všetko máte v ruksaku a nevyberiete to, až kým nejdete spať a potom musíte všetko vyberať a spacák je až na spodku a to nevadí.
Na to pôjde nejaká vrstva oblečenia, povedzme. Na to pôjdu najťažšie veci. Toto všetko, ak je to dokonca krehké, môžete obložiť oblečením. Ja osobne si dávam do hrnca ponožky, pretože ponožiek je veľa, hrnec je veľký. Je to výborná dvojica. Lebo aby sa to ľahko nieslo, lebo keď je to v strede, tak to má nejaké fyzikálne vysvetlenie, ktoré som si nezistila. Ale ak vy nie ste leniví, tak by ste si mohli. Na vrch dávate také dôležité veci, úplne najdôležitejšie veci na svete, ako prší plášť, KPZ-ku, vodu na pitie cestou, ak idete na nejakú dlhšiu trať, jedlo, no doklady, peňaženku a tak. Neviem, čo mám povedať na konci. Fakt neviem, čo mám povedať na konci. Čo sa vraví na konci takého videa, že dúfam, že som vám pomohla, som poctená, že ste pozerali toto video, dúfam, že ste sa dopozerali do konca, lebo ako sa poznám strašne veľa, keď sama bude mať pol hodiny. No, takže dúfam, že som vám pomohla. Dobre, zabavte sa tam, majte sa dobre v tábore a žite bláze. Mala by som začať takto artikulovať. Takže vezmite si rovno šatu a šatku, aby ste mali na nástupe v čom byť. They open their mouth and go to pack up your troubles in your own kit bag and bury them beneath the sea. Myslíte, Žinku, na jedno sústo. Krásne knižky sú tam nepriavé. Nervózne skauti. Fľaška, neodlietaj mi. Ostrý roháč. Neviem, fakt neviem. Tresla som do hrnca nohou, au, moje koleno, už som dnes zakopla v autobuse. Čo som vravela? A môj spev je neodolateľný. Tam som, preto sa tam takedy tak pozerám, lebo tam som, že či som zaostrená, tak mám takú kocku okolo hlavy. It's not my business to talk about, but they don't think what they say before they open their mouth. You gotta pack up your troubles in your